Výmera bytu je takmer 81 m2 a nachádzame sa na začiatku Kyjevskej ulici v Michalovciach a na predaj tu máme tento štvorizbový byt s lóďiou. Nachádzame sa v dennej časti, ktorá nadväzuje na kuchyňu. V kuchyni si našiel miesto aj tento jedálenský stôl, je kompletne zariadená s chladničkou a oproti kuchyni z dennej časti je ešte vstup do pracovne. Do bytu vstupujeme cez kvalitné bezpečnostné dvere. Predsieň je vybavená aj množstvom úložného priestoru a vznikol tu priestor aj na sušičku s pračkou. Ďalej, zo vstupnej chodby je vstup do dvoch samostatných izieb a kúpeľne. Kúpeľňa má praktickú dispozíciu, kde je obrovský sprchovací kút, veľké umývadlo a závesná toaleta. Posledná z izieb slúži momentálne alebo využíva sa ako hlavná spálňa, kde je miesto na manželskú posteľ a komody. Takže majte sa fajn a vidíme sa na prehliadke.